Vieš, čo sa mi snívalo túto noc? Strašná blbosť. Bola som v kine a mama tam prišla s veľkou krabičkou popcornu, ale oni majú normálne, že malú, veľkú, strednú a malú, strednú, veľkú, hej, a toto bolo, že extra veľká, že 60 cm na výšku a nejak 30 cm na šírku a ja sa pozriem do toho boxíku a tam bol úplne málo popcornu. A to nebolo, že vyjedené, to bolo proste, že oni tam dali strašne málo popcornu, že asi tak štvrtina len boxu bola plná. A ja sa kúkam, že to, čo je za blbosť, že tak som išla do tou pracovníčkou, že prosím vás, že čo to má byť, že takto to, že čo na to povie, že takto to normálne mávajú, alebo že čo. A ona, že či to ona nám predávala a ja, že asi nie, ale že ja sa pýtam len proste, že čo na to hovorí, že to je jedno, kto to proste predával a ona mi potom povedala, že môžem si kúpiť ešte nejaký malý popcorn. Ja kúkam, že na čo by som kupovala malý popcorn, keď človek kúpil to najväčšie a je to toho málo. Na čo si mám kúpovať ešte malý? Že to je úplná blbosť, lebo keby to presypem z toho do ich veľkého, tak by to bol plné. Tak na čo to majú toto, že proste to je debilina. A ona mi povedala, že nebuď cringe. A ja som sa v tej chvíli zobudila a má úplne šťastie, že som sa zobudila, lebo by som ho napadla. A ja mu hovorím, že ona není tá správna osoba, ktorá by mala posudzovať, že je niekto cringe alebo nie, ale nakoľko si neuvedomuje, že to, čo sa tam deje a čo zastáva, že proste to nemá zmysel a že je to úplná okrádačka, že to úplná blbosť, že to je debilina totálna a niektorí sme sú také retardované, že niekde sa mi už snívalo, že tiež v kine som bola a nejaký bol predo mnou plešatý človek a ja som mu na hlave hrala šachy a jasne sú fakt úplne sci-fi fantázia, ale je to zábava aj zároveň, ale niekedy ma to aj úplne štve. Snívali sa ti niekedy podobné nezmysly?